Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa. Dneska si natočíme video o Zen evente. Takže vlastne Zen event funguje tak, že máme tu ten strom, ktorý upgradeujeme a vlastne tu keď dojdeme, dáme show me the Zen shop, tak tuto vlastne Zen seed pack, Zen egg, hot spring a Zen stand, ak sa nemýlim, neviem, lebo ja som si to odomýkal už za vlastne keď bol ešte úplne prvý, že nebol ten Corrupt event, potom ešte Trecoil radar, Corrupt radar, potom za level 2 je Totok, Zen flare, Zen crate a Sakura bush a za ďalší level je Soft sunshine a Koi. A nemám ešte 5, 6 a 7. 7 je vlastne maximálny level. Funguje to tak, že za chvíľku si to ukážeme, keď bude Trecoil event, alebo bude Corrupt event, ale na Corrupt event je malá šanca. Tak uvidíme. Toto funguje vlastne tak, že Sum by Trecoil and Corrupt fruits. Keď to tam dáme, tak vlastne Trecoil je tieto modré, to je vlastne ako balans. Môžeme, maximálny počet Trecoil fruitov je 5 a maximálny počet Corrupt fruitov je tiež 5. Keď túto kvotu splníme, tak dostaneme z toho Kicium čestku. Máme tu šancu na Maneki Neko, Dazen, Kodama, Lucky Bamboo, Corrupt Kicium, Trecoil Bloom. Potom tu počkajte, tu u tohto Corrupt Channeler to funguje tak, že my ako keď bola vlastne Venus Flytrapka, že ste mali dávať veci, aké ona chcela s rôznymi mutáciami, tak on odo mňa chcel Trecoil Orange Tulip a musí mať viac ako 0,05 kg. Dáme si Wild Possible Rewards, takže máme tu takéto šance, že Zen Egg máme 17,39%, ten 10 kratší máme 17,39%, Capture Zen Crate máme 13,04%, Corrupt Stand máme 8,7%, Mutation Spray Trecoil a Mutation Spray Corrupt to máme takisto 8,7%, Trecoil Staff máme 8,7%, Zen Seed Pack máme 8,7%, Corrupted Kodam máme 4,35% a máme tento seed, máme 4,35% šancu. Tak to je tak všetko. Vlastne môžeme si tu kúpiť aj tú prémiovú čestku, Exotic Kicium chest a tam šance sú rovnaké, ale máme tu šancu na Rainbow Corrupted Kicium a na Rainbow veci, čo tuto nemáme, takže tak. Potom to je tak všetko k tomuto zatiaľ. Vlastne v tomto novom update, kde pridali Corrupt, pridali aj nový seed, pridali Elder Strawberry, ak som to pochopil, tak lesná jahoda, nejaké orange tulipy nie sú v stoku, že by sme si ukázali, ako funguje ten Corrupt event. No, takže tak. Tuto si nemám nič takého, že by sme mohli si ukázať. Tulip nemám, takže z tohto nič nebude veru. Teraz toto nevadí. To je ináč teraz späť, keď ste boli na tom evente s Trevisom online, tak
ste mohli dostať túto, vyzerá to, vlastne to má byť aj americká futbalová lopta a vlastne názov tohto peta je, že futbol. Vlastne každých 87 sekúnd ide do gearshopu alebo seatshopu a dá touchdown ako s odmenami buď 870 šeklov alebo 21% šancov na ako krhu. No. Tak zatiaľ sa majte, počkáme do Zen eventu. Ešte kým bude Track Royal event, som chcel vyhlásiť súťaž o túto bombosanku. Pozrieme sa, koľko je cena. 84 miliárd, podľa mňa by sa tu niekomu možno aj zišlo. Potom o túto maneky, o tieto dve a to je tak všetko. Ako sa zapojíte? Zapojíte sa jednoducho. Stačí napísať váš nick do komentáru. Vlastne sa vám to oplatí podľa mňa. Takže vidíme sa na tom Track Royal evente. Takže čaute, už sa začína 15 sekúnd Track Royal event. 10, 9, 8, 7, 6, 5, bude to Corrupt alebo Track Royal? Píšte do komentárov 3, 2, 1, 0. A je to Track Royal event. Vlastne funguje to tak, že on vypustí túto modrú guľu, ktorá ide na fruit, ktorý sa následne zmení na Track Royal. Potom zoberieme tento tu Track Royal fruit, bombosomka je to tentokrát. A dáme to buď tomuto, tag displant, 8 zen, nám to pridalo 180. Keď tam bude tých 180, máme stage 5 a bude to 190 toto neviem na všetkom. Takže máme to aj tu na Tamkimu, tak Alma Track Royal Plans. Mal som žiadnu, tak som nevybral, som teda neskôr žiadnu. Môžete písať do komentárov. Že som neschopný. Ideme sem. Dáme take all my Track Royal Plans. Cheat, show me the Zen shop. Je to niečo dobré. Máme si tvoj jeden seatpack na koniec videa. Takže tam aj polepo. Toto tu. A nič. Dobre. Tak čaute. Majte sa. A vidíme sa na budúce. Čau.